ich tu zhromaždených vo svojej láske a milosti. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosíme ťa, všemohúci a večný Bože, požehnaj túto kaplnku, ktorú sme postavili na Tvoju slávu. Daj, aby všetci, ktorí sa budú pri v nej nábožne modliť, dosiahli pre Božie milosrdenstvo, ktorému je zasvetená, mnohé milosti, a vypočuj, prosíme, všetky ich prosby, ktoré Ti vo viere budú na tomto mieste prednášať skrze Krista nášho Pána. Amen. Teraz požehnám obraz Božieho milosrdenstva. Velebíme ťa, dobrotivý Otec, milujúci ľudské pokolenie. Ty si poslal na svet svoje slovo, aby si vzalo telo z neporušenej Panny a stalo sa našim spasiteľom a prvorodeným bratom, ktorý nám bol podobný vo všetkom okrem hriechu. Kristovi si nám dal najvyšší vzor svetosti. Cirkev ho uctieva ako dieťa a v ňom, slabom dieťati v jasliach, kláňa sa všemohúcemu Bohu. Lebo keď hľadí na jeho tvár, vidí odblesk tvojej dobroty a keď príjma z jeho úct slova života, naplňa sa tvojou múdrosťou. Keď objavuje hĺbku lásku jeho srdca, horí ohňom Ducha Svätého, ktorého Kristus zoslal, aby znovu zrodil ľudí. Keď hladí na neho odetého do purpuru krvi, cirkev si uctieva jeho predrahú krv, ktorou sa aj sama očisťuje, a keď sa raduje z Kristovho zmrtvých stania, vopred zakusuje slávu ženícha. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, aby tvoji veriaci, uctievajúc túto podobu Krista, tak zmýšľali ako Kristus Ježiš, a tí, čo nosia obraz pozemského človeka, aby sa raz pripodobnili nebeskému. Otče, tvoj syn, nech je veriacím cestou, ktorá ich privedie k tebe, pravdou, ktorá osvecuje ich srdcia životom, ktorým sa živia a ktorým žijú. Nech im svetlom, ktoré zaháňa tiene na ceste, skalou, na ktorej unavení odpočívajú, bránou, ktorou ich príjmaš do Nového Jeruzalema. On žije a kráľuje na veky vekov. Amen. A nakoniec požehnám sviece. Bože, Ty si svetlo a nie sú v Tebe žiadne temnoty. Ty si poslal svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, ako svetlo na tento svet. Nech nám tieto sviece pripomínajú svetlo Jeho pravdy a žiaru Jeho lásky. Tvoje požehnanie spočíne všade tam, kde budú tieto sviece horieť. Ich plameň nech je znamením radosti, dôvery a bezpečia vo všetkých ohrozeniach nášho života. Vlej do našich srdc svetlo Svätého Ducha, aby sme žiarili ako hviezdy vo vesmíre a pre všetkých boli znamením lásky skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech teda toto miesto slúži cieľu, pre ktoré bolo určené, vyčlenené, oddelené, čiže zasvetené. Nech Pán vypočuje všetky vaše modlitby na tomto mieste a nech z tohto miesta požehnanie spočíva do všetkých priestorov a oblastí života tohto zariadenia. Keď duchovný pán Jurina sa prišiel pozrieť na priestory, ktoré teraz sa pristavovali, hovorí, že toto je obrovský kolos a bude tu kvantum alebo veľa ľudí, tak skresla nám taká myšlienka, ktorú nadhodila pánovi riaditeľovi, či by nebolo možné tu zriadiť taký duchovný stánok, malú kaplnku. Tá myšlienka sa dnes realizovala a naši obyvateľia domova Jesienka dnes môžu sláviť prvú svätú omšu. Domov Jesienka Šurany je rozpočtovou organizáciou mesta Šurany, ktoré bolo zriadené od 1.4.2007.
s kapacitou 25 obyvateľov. Bol spracovaný projekt na financovanie z európskych fondov na rozšírenie tejto kapacity. Toto sa stalo skutočnosťou 1. januáru 2013. Toto zariadenie bolo úspešne otvorené. Kapacita tým sa zvýšila na 58 obyvateľov. Musím pripomenúť, že okrem zvýšenej kapacity hlavnú úlohu toho zohralo, že máme vlastnú kuchyňu, máme vlastnú práčovňu a nemusíme si to zabezpečovať tieto služby externou formou. Tak vznikla myšlienka, že by bolo potrebné vytvoriť alebo zriadiť miestnosť, kde by sa mohli vykonávať bohoslužby. Toto sa nám podarilo zrealizovať za pomoci sponzorov, aj za pomoci mesta, aj za pomoci vlastných peňazí organizácie alebo zariadenia Jesienky. A táto naša myšlienka sa naplnila dnešným dňom 7. júna 2013. Páči sa mi tu, hovorím, toto je taký domov, že na Slovensku nemôže byť krajší a lepší. A raditeľ slušný, ja všetko, sestry, som spokojná. Chcem sa poďakovať pánovi dekanovi a samozrejme aj ostatným, ktorí pomohli buď zariadiť alebo akýmkoľvek spôsobom pomôcť v realizácii tohto malého duchovného stánku za všetku vynaloženú potrebu, či už materiálnu, alebo akým spôsobom sa tu pomohli zabezpečiť dnešný deň, tak im chcem z úprimného srdca poďakovať. Pevne verím, že stánok bude slúžiť slovu Božiemu.